debil. Dostane. Come on, cheaters. Tlabakian. Hajzels. O čo? Dveríte. Marfi, zober negev na Nina buzátu. Veď akorát si ho berem. Ostal už. Ja to spolu s tým niekde vám baví. Á, už ma našiel kakot. Do piči, jak som pri ňom zastavil. Zase skúsim s diglom šťastie. Ne, jasné, pomej digl. Počkaj, ja idem do bečkového konektoru. A idem aj ja. A skúsim mid. Traja, asi main. Vaja, pozor, Maťo, Vaja sa zadu, Vaja sa zadu. Snačka. Dobrá. Bčko je čisté, jeden na CT, jeden na CT. Ide ti pomaly, ide ti, Maťo, ide ti, už pozera. Teraz komu vravíš? No. Aj, aj! Posledný CT. Ne, som musel dať Zeus. Nemáš ho nabitý. Tu má kilku. Ja dáme kompe. No je tak do zabavy. Či môžeš pomôcť? A keď ho ide, ďo? Chlapci, už jdu na to. Poďme spolu lietať. Pozri, ja už fakčím. Keď mám... Fakčím kokot. Keď mám v ruke negal. Marfi to je ne. Kokot, on má brokovnicu, ten vyjebaný skurvy si náš na mene. Pozor, som dostal hlavu. Marfi, strieľaš! Koko, dva odzadu, dva odzadu, Marfi, Marfi, pozor. Z toho midu. Čo, ešte z midu? Hej, jeden pojde cez spawn. Jeden to úplne odchádza cez ten spawn, tuto si ho počkaj. Čakaj si ho, tak mám 5 HP ma. Počkaj, nie, tak to sem. Už ti ide, 3, 2, 1. Pri pilári. Ide ti, pikuje ťa. 3, 2, 1. Počkaj, otoč sa doľava trošku na heaven. Jedeného máš úplne naľavo, negev, negev. A, negev a volkuj. Čupni si a volkuj. No a to si dojebal, neuvidíš ho teraz. Presne za pilierom je. A jeden ide heaven. Strieľaj! Strieľaj! Trošku doľava. Á, tam bude to okulo. Hore strieľaj, trošku vyšší cross. Aj dole! Ja mám pilier. Okulo. I'm just here, there's nothing.
much, so he don't want to be spotted, but yes. Why are you cheating, you fucking casual man? Vyjebe toho do piče, je to debile vyjebaného. Team hacking. Ale musíte dát rychlo F1, hej? A nech je do piče. Ja mám 8 HP, chlapci. Close right. Pillar. Ešte, že nemáme bombu do piče. Mi ušiel normálne, keď som mu ho načal. Na Bčku sú traja. Teda už na maine. Pozor Marfy, pozerajú ťa. Z tej strany presne pozerá. Má namierené hey, report. Máš mu dať Discord. Kľudne mu daj. Ne. Ani piču, nedávaj mu debilový Discord. Pre tebou. Dvaja voda, dvaja poslední sú voda, máš to tu čisté úplne. V tom sú tvoji. Nice. Schody. Už je mimo schodov, zase schody ide. Je, pozor, na tebou! Poko, kam to striela tá pičovina? 1v1, on má 5, on 59. No. Kokos, flik! No. 18 sekúnd. Poď chlape, jeden výstrel. To môžeme ho rovno, ale vyhodiť. Nie, počkaj. No, nestíha. Keby mal granát, do piči jeden granát. On zomrie, 3, 2, 1. Teraz ho dajme vyjebať. Dávaj F1, rýchlo. Jebať na to. Michy, Microsoft Technical Support opustil zápas. Čo ti jebe, aké názvy, im to úplne jebe na hlavy. Na čo ty krov, Maťo? Kámo. Skone sú dvaja bečkovom. Je niečo predo mňou? Ukáž, kde si. V smoku. Za chvíľu mi končí. Hej, je pred... Počkaj. Koľko, kde si? Počkaj. Konektor. Ale on má vypol... Á, je pilár, on je na, za... Nad tebou, tuto, jak je on je ten pripadací, vieš? Mhm. Inak na Bčku, na maine, teraz ťa bude pozerať. 3, 2, 1... Nevyšiel. Mhm, to som si pomohol, piči. Sú tam traja.
Chod na Ačko, to je také prázdne, dosť. Ale máme bombu. Vľavo. Na pilier, tam. Už išiel doprava. Main, ostrov, vpravo, kameň, AKčko, 18 HP. Ten má malé kokot. 6! Azir, ten má... Dole, main posledný a idem spalac. Posledný palac. Azir, za tebou. Tam. Ide pomaly. 3, 2, 1. Nice. Ty patríš k slizolinu, hej? Jasne. Počkaj, keď to hentem pikne na tom onom konektore, tak skúsim mu jebnúť hlavu. No, poj, pikni to, vybehni to, ty jebko. Čo to nevybehne, vyjebanec? Je tam oný, mid, AVP, left side. Where is the stone? Znáš veľa tom, že ťa počujú aj etemáci. Nie, keď si živý, tak vtedy ťa nepočujú. Mŕtvi ťa nepočujú. Ale živý. Ale keď si mŕtvi, živý ťa nepočujú. One A-side. Ináč ten oný, ten srdský demend je na Bčku za oným, za totemom. Hej. Dvaja Ačko. Je tam flash? Dvaja mid, jeden Ačko, schody, ide ti! Aj, aj. No piče, ja dostanem vždycky instantnú hlavu a to jebem. Šťastkovci vyjebaný. Oproti. Už sú, idú jeden pomaly na heaven ide. Už je na heavene, v ľavej strany. Adara. Za tebou! Za tebou! Chlapci! On ho nespadal! Tento ich tam dal nožom. Ježiš. Dupol, čo počujú. Vedia o ňom. Wow! A ide. Ten s tým natiahnutým granátom do piče. Dobral si tvoje ako. Jedna časa si ho zobra naspäť. Musím ísť eko. Ti dropnem, nie? Nemusíme, ja idem vypoznova. Marfi, ty by si mi mohol dropnúť nejaké AVPčko. Mám, kde si? Moči, žehnaj. Aha, ja ti čo dám, poď sem. Nie, už mám, ja mám, šetri. Na. Jaj, bombu mi chceš dať, dobre. Tak idem s tebou, nech sa odpálim blízko teba. Hello, tak bude. Ty čo? Kokor, tri vypáda na mieste. To je na close, volakú brokovnicu alebo čo. Kto je pred mainom? Ježiš! Dostal strašnú šikanu. I go A-side. Yeah, let's go. One coming here. From left side. Maybe here. Planting A-site. Heaven. Tu dvaja heaven. Ide ti. Ty si ho myslel! Schody. Dvaja schody. Ešte jeden. Heaven už.
Nice. Ty koko, jde vám na vipo. Dám ti. Ah, tento tu pozerá na něho. Thanks, man. Elvis odišiel. Máme. Nate, Nate. Murphy, vymeníš? Kakat. Dobrý hlony, zapálny. Watch out the red table. In A site. Má málo, má málo, má minus 90. Som ho myslel. Je vpravo, je vpravo. Háďte flash. Smoke. Háďte smoke. Traja sú na mide a jeden je palác. Dvaja sú palác a dva mide. Ačko čisté? Áno, jeden CT. Čo? Počkaj, Ačko, heaven, heaven Ačko a heaven. A Bčko, čisté, choď. Máš bombu. Kill my way with bombu. Už sú dvaja, jeden CT a dvaja pala. Nie, mid, mid kráča, mid. Takže môže prísť od krpta, hej? Aj, aj. Ide. Kam? Čo? Mid? A ja ťa jebem. Nekupuj vipo, dám ti, kde si? To som, to som. Napíš, že Serbia noob 3 kills. Noob 3 kills. Mal som ti kúpiť, nie? Či ty chceš aj to hrať? Nie, nie, ktoré chcem skúsiť Bisona. Chcem to tam... Á, dojebal ma, holy. Jeden mid, traja Ačko, 2, 4, 5, 4 A, Bčko. Pre tebou, pekný granát. Dvaja sú tam. Je tam aj ten Srb. Pozor, asi ti vyjde. Yes, Avat. Dobre, stiahli Avat. Krovka je tam. Dole, okej. Mid 1. Heaven, pri Heavene. Ide Heaven, ide Heaven, ide Heaven, vipo. Na Bčku je to ako? Pozor, schody, schody, z Heavenu odchádza. Je na close, ľavá strana, schody, už je milo, okulo. Pod okulom. Pri okule, pravá strana. Avat. Heaven, ide Heaven, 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 1. 3, 2, 1. Okula, ľavá strana, išiel schody. Ide mid, ide mid. Mid. Čo sa tam mláti s jedným, no mide. Má auto nubu, mid. Dole. Ale ježiš, ja mám Zeusa! No čo, daj throw flash on the mid. OK. A dojebal ma gulometom, som ho oplešoval. Štraja mid.
Jeden parašuje cez smog. Mid. Vrej mŕtvy. Ide, ide ti, Maťo. Pomaličky je tam. Ale veď som bol úplne za stenou. Nie, on to môže prestreliť glometom. Tam máš takú malú škáru, ktorou ťa trafí. Jeden na mide, krovka. Ide. Dvaja už sú. Za dverami. Oproti. Už si ho videl. Dvaja mid. Mid tu. Dvaja mid. Last two mid. Už je jeden palac. Posledný palac. Tak čo, ideme do ten kompet? Á, oh, pane. Sme trošku rozhratí, kde už dochádza tretie pivo. Čo ti jebe? Tomu ver. Ty už si totálne rozhratý s tretím pivom. Tomu ver. Ale ja